Hej, zdravím, to je Milan Marko z forexstrategie.sk a v tomto krátkom videu ti ukážem, ako som obchodoval tento posledný týždeň. Vidíš, tu sa začal, tu mám niekoľko línií, ale to nie sú dôležité teraz. Ako vidíš, euro, dolár ide smerom dole, tu mám prvý obchod plusový, vidíš, a tu som mal hneď minusový jeden. Čakal som, že sa odrazí od tejto línie. Tam bola línia, ktorú som už vymazal, tá bola tu na dolu a som čakal, že sa odrazí. Žiaľ, prerazilo ju a išlo dole, mal som tu mínus koľko? 20 bodov a 11 bodov a som mal potenciálny profit. No a potom som mal samozrejme dva pekné plusy. Prvý logicky som dával pod túto líniu stop loss, dával som tu na, že sa odrazí od tej línie, nečakal som až tu na dolu, dával som už tu na, aj keď som vedel, že pôjde nejak nižšie. Takže tu je prvý obchod, kde bola tá línia a tu som dával ten take profit tých 12 bodov a stop loss pod tú líniu nejakých 26 bodov. No a potom, keď som videl, že táto price action sa stala, tak som okamžite naskakoval zase do obchodu. Mohol som samozrejme potiahnuť tento take profit vyššie, ale otvoril som nový obchod, kde som zadával logicky tu na dolu stop loss a take profit tu na horu na tých 12 bodov. Takže zase budem dávať do videa, zase začínam obchodovať, teraz som mal nejakých pár týždňov až mesiacov pauzu, cestoval som jedno s druhým, mal som iné projekty, takže som zase späť a obchodujeme a ukážujem ti moje obchody. A samozrejme tu bol ešte ďalší obchod, to som zabudol, tu som mal tiež obchod, som zadal včera večer, som ho zadal na buy, stop loss som dal až tu na veľmi nízko, pretože som čakal, že až 40 bodov stop loss a take profit len tých 11-12 bodov. Takže toľko k tomu, asi k týmto obchodom. Ak máš akékoľvek otázky, napíš mi e-mail. Tu je Milan Marko.